Tak vzniklo to minulý rok v lete, keď sme si s našou kapelou v skúšobni pripravovali nový program na dosku a vznikli asi 4 pesničky v priebehu 3 dní a jedna z nich bola Hey Now. Tak sme to išli nahrať a vznikla takáto veselá tanečno-gitarová pesnička, čiže sme radi, že takto reagujú na ňu rádia na Slovensku a v podstate aj v Čechách, čiže sa tešíme z toho. Momentálne sme najhranejšia kapela z asi 5. týždeň a v Čechách už to hrajú nejaké rádia, čiže sa veľmi tešíme z toho. A čo je podstatné, že na nás reagujú strašne dobré ľudia v zahraničí, že sme na nejakom 3. mieste v dánskej hit parade v Dánsku, kde vlastne o tej krajine veľmi veľa ani nevieme. A písali nám ľudia, že nás hrajú v dvoch najväčších rádiach v Dánsku, v Norsku. Písal o nás taký novinár Charlie Hunter, ktorý žije v LA, v Amerike, že sa mu to strašne páči, napísal o nás blog. Je to novinár, ktorý píše pre CNN, pre Guardian, pre Hollywood Reporter, čiže je to pre nás taká veľká pocta, že sa páči táto pesnička aj v zahraničí, nielen u nás doma. Stane nový album, na ktorom sa bude nachádzať aj pesnička Hey Now. A chystáme vlastne strašne veľa hraní, koncertovaní po festivalu. Určite na Slovensku hráme skoro na každom festivale. Čiže taký úspech pred pesničkou Hey Now bol vlastne ten, že si nás pozval management skupiny Rockset, aby sme mohli zahrať ako predkapela. A bol to pre nás taký veľký zážitok, keď sme hrali pred plnou halou a pred takou skvelou kapelou, ktorá je zo Švédska. Taký ďalší z nejakých úspechov je pre nás aj to, že sme zistili, že sme v európskej hranosti z 29 krajín na nejakom 79. mieste zo stovky, čiže mám pocit, že je to obrovský úspech pre takú kapelu, ako sme my. Čiže naši fanúšikovia si nás môžu nájsť na našej stránke www.peterbeachprojekt.com. Ahojte, moje meno je Peter Beach, som z kapely Peter Beach Projekt a pozdravím všetkých fanúšikov našej kapely, všetkých divákov a všetkých poslucháčov. Čau!